Toto sú ľudia, ktorí dali amnestiu zločincovi Gašparovi. Čo je ty čurák? Však, dočkaj. Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty, skúdelu minister? Andel! Čo robíš, Hento? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Toto sú všetci. Výkvet, super. Toto sú oni, toto je výkvet. Mafiánske svine normálne dali amnestiu Gašparovi, normálne bez hanby. Gašpar si založí zločineckú skupinu, je z toho obžalovaný, je na súde. Oni mu normálne bez hanby schvália amnestiu a tvária sa, že všetko je v poriadku. Dali mu a prišiel Igor Matovič, postavil sa tam a teraz diskutujú o tom, či sa tam môže postaviť alebo nemôže postaviť.